Čaute Frankovia a Frankičky, ja vás vítam v mojom ďalšom videu na hru Wrestle Jump, čo natáčal aj Dark Shark TV, ale hral proti Černochovi, ktorý bol s ním na rande a ideme teraz my dvaja, takže Dark je tu. Čaute. Že dva player. Ja som červený, on je modrý, takže ja som už pripravený. Vie to do mojej strany. To je dobré. Ešte je blbé. No. Že máme skoro taký istý hlas, keď natáčame. Hej no. A Cobra drop 1-1. Čo stoj? Čo ty ešte budeš natáčať? Hoci čo, také rýchlovečky. Napríklad, čo ja viem, aj na plejku sa ti dá natáčať, vieš. A on, jo. Koľko je bohatý, len direkt návaš. Haha, 3-2, takže A dneska si zahráme do... Franky s Darkom na rande do 20. Sumotori Dreams. Ja som Superman, ty si... Čekuj, nič nerob. Ej, že ja nemám nič robiť. Dig more. Jaj. Áno. Je. Hej. Yes. No co? Boha! Mexický rožok. Čo? Tam bol, že Mexican roll a to je, že mexický rožok. Mám. Hejže, ja s tebou natáčam, ale aj tak ti napíšem, ty kopírák. To bol tvoj nápad. Počkaj, moje bol nápad natáčať v Wrestle Jump, nie tvoj. Si mi to ukradol. Jasne. A nie! Dobre. Aj tak si padol. Dúfam, že tam nebude ten lak. This is Sparta! Počkaj, teraz počkaj, čo ideme povedať. This is červenák. Červená. Červené očko. Čo si ty? Ja Superman. Spider-Man. Spider-Man má modrú. Aj Si to vravel. No. Hej, a ty, že je červeno-čierny. Ale aj čierne má na sebe. No v trojke celý. No. No hej, ale aj tie one, čo má také štvorčeky, tie čiarky po sebe. No to je len čierne. No aj pavúka má čierneho na sebe. No. Ale to sa neráta, lebo tam má len málo. Je, 9. Bohatý čurák. Dá sa ti to, že máš 9 a zrazu ten Zidane kapkať. Toto je sprosté, keď sa šmýkam a som Ej. Inakšie toto je taká feťacká hra, proste to je... Sumotory je väčšia feťacká hra. Hej no. Máš ešte sumotorov? Hej. Inštalačku. On ma plesol. Radím ti. Viete čo, sumotorov si radšej Ale nenainštalovávajte. nie, to bola debilina. Lebo ja som mal sumotorov. A jemu sa Pokazil sa mi počítač, takže vy to radšej neskúšajte. Ale tak sa ti to pokazilo z iného dôvodu. A z čoho, keď som tam skoro nič nemal, mal som tam GTA San Andreas. Bol si tam stiahoval hociaké chujoviny zo Softoniku, Videli San Andreas. ale hard disk sa ti len pokazil, to nemôže byť hier. Videli tá sumotory, ten sumotory, tak by to bolo na harddisku. No, aj oné, všetko zo Softoniku. No vidíš to. Ty kokos, mexická bomba. Hej. Mexit Boom. Monkey drop. Počkaj, to je opičí, čo? Ej, som ťa plesolo. Napíšte do komentu, čo je Monkey Drop. Počkaj, to je opičí drop. Čo je drop? Sračka? Ne. Kaďa. Kaďa. Aj tak, monkey du. Nejdeme dať sex? Tak nie, že... Hoď, ty si to 103 power. A poď. Tarata.
Hen pozerá, ako som vyletel aj s tebou čas krkval. Uííí. Hej, a zrazu vyhrávaš o 6. Hej. Počkaj, ale už sme prekonali 20. Nevadí, dáme 25. Alebo nech čaká. Dajme 30 rovno. No, môže byť. Takým ty nedáš 20. Ty som ťa plesol od tvojho. Ja 20 nedám. Nedaj. A voda. 20. To čo? Proste mne nereagovalo večko. Som ťa dal na 206. Tak To budem ja. To je ako Duck to Table, presne, tak keď si sa pretlačal proste o ten stôl. Tiež bol Aha, už mám 20. oranžový a Už mám 21. ja 22. Mal som ísť do 20, nie? No, tak ešte kúpim. 25. Prečo si tak rýchlo skončil? 25. Keď si to natáčal, prečo si tak rýchlo skončil? Prišli mi rodičia. Fakt? Oco mne nedovolil natáčať. Ty kokot, si zabil. Hráme do 25, jo? OK. To čo bolo? Tak si to potom Ja som úplne dosť... Ďalej